Kabo, čo sa stalo v tom múzeu? Pustíte ma, ja tam mám kamaráta. Ja ti pustím. Ja neviem, ja som tam ani nebol. Pán Angalaj, však sme vás tam našli. Vy ste náš jediný svedok. Keď vám poviem, tak mi nebudete veriť. Skús. No všetko sa to začalo tým kanálom. Podajte, díkej, tá však je tým bagé. Buta nosa 50 kg. Už my ideme, lebo dosajeme na hubu aj my. Ten dekel pôjdete vrátiť a všetci traja ste bez večere. Tak je tma. Vieš, že je tma? Base! Niečo som počul, niekto je tam. Vole, nikto tam není, je to tam tma. Prosím vás, mohli by ste sa sústrediť nás, nezaujíma dekel? My chceme vedieť, čo sa stalo v múzeu. No veď Lacko robí v múzeu. Chodil tam na bicykli. A Lacko vedel veľmi dobre bicyklovať. Strašný dobrý chlap. A má trochu slabé nervy. Nevrieskať zase! Vy sa nevrieskáni! Toto nevrieskáni! Pane Hefere. Slyšel to bude? Vaše osobnost je akcentovaná disociálními a emočně nestabilními rysy hraničního typu. Kež máš? Mám. No já od cigáňu nic kupovat nebudeme, jak nemůžeme ani víc. Myslíte si, že se z vás poserem? Já si necítím nohy! Já si necítím nohy! Silma, vydrbete na ulicu! To, co se vám stalo, jste si způsobili sám. Jakou má podle vás hodnotu? Ještě to neupozorujte. Vedl jsi si, OK? Nechytaj sama! Dal do ryci! OK. Nebolí. Čiu půjdeš dole. Jisprd jeden. A Lacko byl potom velmi smutný. Takže Lacko byl smutný. Ano, ještě teraz mi jsou taky těžko. No, aj mne.